Pred začiatkom videa vám chcem povedať úplne mega super správu a to, že vyšiel môj nový merch, ktorý mám práve na sebe. Dole v popise máte link na stránku Real Geeku, sú tam moje mikiny a taktiež nové trička. Chcem vám ukázať, ako vyzerá tričko, je vlastne čisto biele a má jednoroží vzor taký istý ako na mikine. Ale keď na neho zasvietia slnečné lúče, tak sa vykreslí táto hriva, ale aj tento plášť a je to veľmi, veľmi nádherné. Zároveň na tejto mikine je nadpis I believe in myself a je to taký dvojzmysel, pretože je tu unicorn, nadprirodzená bytosť, ktorý verí sám v seba, ale je to aj taká motivácia pre vás. Je to motivácia hlavne pre vás, aby ste to mali takto pred očami a pripomínali si, že si máte veriť, že si idete za svojimi snami, za tým, čo chcete a že si budujete proste vašu víziu. Takže ak sa vám táto myšlienka páči a chcete ju podporiť, pripomínať si ju, tak určite link v popise, môžete kupovať a poďme už na video. V tomto videu vám chcem zhrnúť moje rady, tipy a skúsenosti s rýchlym rastom vlasov, čo som vlastne používala ja, ukážem vám nejaké produkty a prostriedky a dúfam, že vám tieto veci pomôžu. Práve listujem môj Instagram a prvá fotka, kde som mala totálne krátke vlasy, bola pridaná 12. júla. Odvtedy ubehli približne 4 mesiace a ako môžete vidieť, tak moje vlasy dostatočne podrástli. No a som naozaj zvedavá, kedy už budú poplecia a uvidíme, že ako rýchlo sa k tomu dostanem. Prvý hlavný základ je umývanie vlasov a starostlivosť o nich. Ja používam šampóny a masky od April et Nature. Tieto zelené sú konkrétne na zničené vlasy a používala som ich, keď som mala ešte odfarbené vlastne vlásky, ale ešte ich chcem domíňať, takže sú veľmi dobré podľa mňa tak či tak. No a potom mám takýto šampón proti vypadávaniu vlasov. Ten je naozaj fakt super a táto celá čierna rada je vynikajúca, pretože mala som aj taký sprej, ktorý som už celý domíňala a ten bol vlastne na podporu rastu vlasov, ale aj proti vypadávaniu. Potom, čo som si ostrihala vlasy, si ich umývam asi tak dvakrát týždenne a všimla som si, že sa mi aj menej masnia, čiže naozaj sa podľa mňa vyživili a je to určite pre nich lepšie. Čo sa týka vonkajšej starostlivosti, tak si ich prečesávam takouto kefou, vlastne hrebeň, ktorý mám už naozaj dlho. Ja som veľmi spokojná s touto kefou, kúpila som si ju asi v Tigri a mám ju oveľa radšej ako tie klasické hrebene, takže za mňa super. Ja si vlastne češem vlasy nielen ráno, ale aj večer pred spaním. Na internete som sa dočítala, že keď si češete vlasy v smere rastu, tak to pomáha k rastu vlasov. Wow. Ďalšiu vec, ktorú používam, je táto masážna hlavica z Tigru. That's pretty good. Táto vecička stala asi tak 4 alebo 5 eur a naozaj si ju neviem vynachváliť. Masírovanie hlavy totiž tiež pomáha v raste vlasov, prekrveniu buniek a celkovo... Ja to mám uložené na nočnom stolíku a vždycky pred spaním, keď si spomeniem, tak si takto premasírujem hlavicu. Ale ak náhodou nevlastníte túto vec alebo nemáte možnosť si ju kúpiť, tak podľa mňa stačí aj masírovanie iba rukami a myslím si, že to tiež bude pomáhať. Ja by som teraz prešla k ďalšej časti a to vnútorná starostlivosť. Je veľmi dôležité, ako sa stravujete, čo pijete a na základe toho vám tie vlasy buď rýchlejšie rastú alebo nerastú. Na internete môžete nájsť celý zoznam vecí, ktoré pomáhajú na rast vlasov, ale ja vám vymenujem len niektoré, napríklad ovocie, zelenina, rôzne orechy, vajíčka, bielkoviny, proteíny, proste všetko zdravé a dobré, čo si len viete predstaviť. Taktiež je veľmi dôležité piť čistú vodu, to vám vlasy vyživí a nielen vlasy, ale aj pleť a tak ďalej a tak ďalej. Ja úprimne sa musím naozaj naučiť piť čistú vodu, pretože som zvyknutá na sladené nápoje, rôzne džusy a tak ďalej, no veď vy to určite poznáte. Pre telo je najzdravšie, keď pijete čistú vodu z vodovodu alebo aspoň také tie zdravé minerály bez bubliniek. Ja som si teraz kúpila rajec pre dojčatá, takže super. Keďže nemám vždycky priestor na to, aby som si hľadala, čo konkrétne za daný deň zdravé musím zjesť, tak to riešim doplnkovými tabletkami. Každý deň si dávam tieto dva druhy vitamínov. Sú to vlastne tabletky od Oriflame pod názvom Wellness a v týchto konkrétne máte multivitamíny a minerály pre ženy. Máte tam 60 tablet, takže v pohode na 2 mesiace vám vystačí celé toto balenie. Potom tu mám ešte veľmi dôležité tieto žlté vitamínky omega 3, čo ešte denne užívam, sú tieto špeciálne tabletky z DMK a tie sú aj cenovo dostupnejšie, pretože stoja tak asi 4 eurá plus minus a je tam vlastne tiež 60 tablet a sú to špeciálne tabletky na rast vlasov. Máte tam vitamíny ako biotín, selen, zinok a mne osobne naozaj tieto tabletky pomáhajú. Vyzerajú vlastne takto, veľmi dobre sa prehltajú a proste sú super. Veľmi super je, keď si občas nájdete na seba čas a spravíte si špeciálnu masku na vlasy. Na internete nájdete tiež kopec nápadov na vlasové masky. Najčastejšie je asi vajíčková,
alebo potom, že vraj veľmi účinná je cibuľová. Ja osobne som to raz v živote skúsila. Je to vlastne také, že veľmi to smrdí, akože fakt veľmi. Ale myslím si, že to naozaj zaberá, pretože ja som si všimla, že keď som si ju asi pred 2 týždňami dala, tak sa ten rast naozaj zrýchlil. Potom si len vlasy dôkladne umyjete, dáte si na to nejaký olejček a premiete si ich proste silno a je to v pohode, ten zápach tam nie je a nikto si nič nevšimne. Taktiež by som chcela spomenúť zo pár vecí a činností, ktorým by ste sa mali vyvarovať, ak chcete, aby vám tie vlasy rástli. Takže samozrejme, je to farbenie vlasov. To robte v čo najmenšom množstve alebo najlepšie vôbec, pretože tie vlasy to ničí, láme, proste je to zlé. Ja som si osobne veľmi vlasy farbila, veď to viete asi všetci, ale to preto, že sa mi to páčilo a fakt som zhodnotila, že si musia oddychnúť už proste od toľkého farbenia. Nehovorím, že nikdy v budúcnosti si nenafarbím vlasy, mám totiž plán, že znova mi narastú, aspoň teda po plecia a vtedy by som si chcela skúsiť opäť dať nejakú farbu, ale to bude asi až tak za pol rok možno, čiže... Chápete. Veľmi zlá vec, žehlenie vlasov. Ja som si vlasy žehlila niekedy až skoro každý deň a to naozaj nie je dobrá varianta žehliť si ich tak často, pretože... Potom sa vám spália, zlámajú a je to naozaj zlé. A takisto všetky takéto tepelné úpravy ako fénovanie, kulmovanie. Myslím si, že raz za čas na nejaké špeciálne príležitosti úplne v pohode, ale keď to človek robí už vo veľkej miere, tak to nie je naozaj dobré. A to by bolo asi všetko teda. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo a áno, určite mi tam hoďte like, nezabudnite si pozrieť môj merch, máte ho dole v popise a takisto môžete do komentáru napísať, aké sú vaše skúsenosti s rastom vlasov, čo používate vy, možno nejaké rady a tipy. Najviac mi pomôže, ak budete toto video zdieľať. Vidíme sa asi na budúce. Majte sa krásne. Pa, pa.